tomto videu si povieme rôzne finty, ako sa zoznámiť s násobilkou 9. V našom pracovnom zošite máme nulkovú takúto úlohu. Drak Deško si vždy vie všetko dobre spočítať. Preto nám hovorí: ja som drak Deško a tiež mám toľko hlav, koľko sa na draka patrí. 1 hlava, 9 hlav. Zrátajme, či je to naozaj tak. Je to veru tak. Na každej hlave má jedny okuliare. To znamená 1 plus 1 plus 1 a tak ďalej, a to je spolu 9. Čiže 9 krát 1, drak Deško má 9 okuliarov. Príklad si môžeme jednoducho znázorniť. 9 deškových hlav bude mať po jedných okuliaroch. Tieto plastové pomôcky by budú predstavovať okuliare. 1 hlava, 1 okuliare. 2 hlava, 3., 4., 5., 6., 7., 8. a 9. Každá hlava má 1 okuliare. Preto 9 krát 1 rovná sa 9. Iná situácia nastane, keď každá dešková hlava má chuť na lízanku a vyžiada si každá hlava 3 lízanky. Preto 3 lízanky plus 3 lízanky plus 3 lízanky 9 krát, čiže 9 krát 3 je to 27 lízaniek. Spočítajme to po troch. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27. Spolu je to 27 lízaniek. Poďme ale to spočítať inak. V prvom riadku máme 9 lízaniek, plus 9 lízaniek v druhom riadku je spolu 18 a 18 plus 9 rovná sa 27. Ukážeme si, že 9 krát 3, ale aj 3 krát 9 je stále ten istý výsledok. Násobky čísla 9 sú 9 plus 9 je to 18, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81 a 90. Ako nám vie byť pomôcka nápomocná, vy už viete, tak počítajte spoločne so mnou. Mám príklad 9 krát 2. Začnem 2 pršteky, 9 krát 2 rovná sa 18. Mám iný príklad 9 krát 9, takže 9. prst, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 krát 9 je 81. Dnes by som sa chcela pristaviť aj pri násobení nulou. Vieme, že keď násobím nulou, tak výsledok je vždy 0. Je však pravdou, že pri prštekoch si násobok 0 nepíšeme. Zapamätáme si, že 0 znamená päsť. Ukážem ti ešte jeden malý trik. Všimni si v násobkoch čísla 9 pozíciu desiatok a jednotiek. Smerom nahor desiatky stúpajú a naopak
jednotky klesajú. Do svojho malého zošita si napíš 9 x 8 rovná sa 72. Teda činiteľ a výsledok voláme súčin. Do riadku pod to si vypíš všetky násobky čísla 9. A nauč sa ich naspamäť.